Preletelo to asi všetkými médiami, dokonca mi písal kamoš Adel Ghanan, čo robí v Markize správodajstvo, že kamoš, že si jednotka v televíznych novinách preskočil si je Fica. Že super, ty kokot, to je super, to som vždycky chcel. No, takže riešilo sa to tu intenzívne, ja som samozrejme nechcem do toho nejak extra rýpať, lebo už som si všimol komentáre, že zo seba robím gangstra, že som bol v base a že sa tvárim, že neviem. Pritom som vždycky vlastne len hovoril, že dávajte si pozor na cestovné doklady, lebo sa vám môže stať toto isté hovno. Ale nechcem k tomu akoby pripájať žiadne gangsterstvo, proste sa to stalo, dosral som to ja, bola to vlastne moja chyba, aj keď Slovenská republika neviem, akým spôsobom funguje, keďže 90% krajín potrebuje 6-mesačnú expiráciu pasu, teda musíš mať pas platný ešte 6 mesiacov predtým, ako do tej krajiny vstúpiš. A u nás tá expirácia proste platí do konca a vydajú ti až vtedy nový pas, čo znamená, že vždycky, keď máš 6 mesiacov do konca, tak musíš nahlásiť stratu alebo si kúpiť nový pas, vieš, že ten absolútne nedáva zmysel vlastne tým pádom, že to je dosť kokotina, takže ja som na to ani nejak nemyslel a zistil som to v deň odletu. A ja túto informáciu už mám, lebo raz môjho DJ-a otočili na letisku pred cestou do Turecka, opäť tam došiel do Huleny, sa tešil na dovolenku a v tom stave ho len svičila ty kokos na tej predpaške, že má aj domov. Takže ja som si to odtedy zapamätal, že vlastne je to potrebné, ale jak imbecil som si to nepozrel, lebo som bol v tom, že mi končí až v lete, ale mi končí už v máji. Takže som mal 4 mesiace, ale povedal som si, že to risknem a hlavne ma nikto neotočil, keď sme z Viedne odlietali. Takže som došiel do Thajska, tam keby sa nič nedialo a pritom majú ten istý zákon, 6-mesačný. A potom Singapur nás čakal, čo je také Švajčiarsko Ázie, vieš, že to je fakt bohatá časť sveta a oni sú vlastne taký štát v štáte, čiže jak Vatikán, vieš, že oni sú vlastne Singapur je akoby samostatná jednotka, tak som čakal, že keď prejdem tam, už prejdem všade a tam proste som išiel a týpek na pasovom iba, že no, že za chvíľu vám končí pás, že vyriešte si to, až murkol na mňa a nechal ma ísť donútra, vieš.